Forma je stúpajúca, dá sa povedať. Očakávania sú dosť vysoké. Aj keď vieme, že to bude ťažké, lebo sme prišli o jednu olympijskú disciplínu v Malorážke a celý svet sa začal špecializovať na vzduchovku. U Juraja Tužinského je plánované, alebo očakávame finálové umiestnenie a veľa si sľubujeme od preteku družstiev. Po majstrovstvách Európy vlastne nás ešte čaká tu majstrovstvá Slovenska v Martine a tým pádom sa vzduchovka sezóna ukončí a začíname seriál svetových pohárov Korea, Amerika, Mníchov, ktoré budú taká príprava pred svetom, aj keď je tam ešte dosť veľká diera preteková, lebo všetko je natlačené na začiatku sezóny a majstrovstvá sveta sú až v septembri. Mohol by si nám niečo bližšie povedať k programu na majstrovstvách Európy, kto kedy bude strieľať, aké disciplíny? Začínajú juniori, hneď 20. sa začne strieľať šulek, pušku, 21. Marek Kostúr, pištol. Pokračuje to pretekom mixov, to znamená strieľajú muž, žena, tu bude strieľať Juro Tužinský od nás v pištoli. A 24. máme dosť nabitý program, lebo tam strieľajú jednotlivci pištol, Tužinský, Peťo Baláš. A mixy, puška, bude tam strieľať aj Jány, aj Zolobáš. No a posledný deň je pretek družstiev, kedy budú strieľať družstva v podstate. Toho 24. budete tam mať čas aj naobedovať? No, strieľa sa na obed, takže asi niečo ľahké pred pretekom a bude sa jesť, možno aj oslovať až po. Tak minulý rok bol vlastne, to bol olympijský rok, som mal taký voľnejší, vlastne mali sme tam ten jeden vrchol, tú Európu a nebolo to úplne ani z plného tréningu. Teraz už makáme vlastne pol roka, sa tu pripravujeme. Začali sme vlastne nový cyklus olympijský, tak uvidíme, toto sú prvé taká veľká skúška po olympiáde moja. Ozaj tie výsledky idú hore, nie je to ako pred olympiádou, nie je to tá najlepšia moja forma, ale tak budem bojovať samozrejme, jak každú Európu a každé preteky. No a príprava zatiaľ sa iba ťukávame, uvidíme, čo to prinesie. Vlastne tak rok je dlhý, tohto roku máme majstrovstvá sveta, tak môžem bilancovať na konci sezóny. Tak ako som povedal, tohto roku máme majstrovstvá sveta, my to máme vlastne každé 4 roky, takže máme ďalší veľký vrchol pred nami a po majstrovstvách Európy čakáme nejaké sústredko, vidíme, kde bude nejaká voľná strelnica a potom ho odlítame do Koreje, kde sa budú aj konať majstrovstvá sveta. Máme tam takú ako skúšku, je to svetový pohár, takže vlastne budú nás čakať ťažká sezóna, potom nejaké svetiaky v Amerike a niečo v Európe a vlastne v septembri je ten svet, tak tam to budeme všetko ladiť, hlavne nech to tam vyjde. Tak ja si myslím, že je to lepšie z mojej strany, čo sa týka prípravy, lebo ešte minulého roku som nemal dostatok toho tréningu, takže nebol som až tak úplne pripravený, tak si myslím, že by to mohlo byť lepšie oproti minulému roku. Tak ako povedal kolega, tak nejaké svetové poháre a taktiež sa pripravujeme hlavne na majstrovstvá sveta, čo vlastne bude vrchol tohoto roku, ktorý nás čaká. Podmienky? Ako hodnotíš? Výborné. Určite lepšie ako predošle, čo som mal, aj čo sa týka vybavenosti, aj kolektívu. Je to mnoho lepšie, lebo predtým som trénoval v podstate celý čas sám.